Zdravím všetkých priaznivcov esenciálnych olejov, vitajte v Esenciálnej akadémie. Volám sa Larisa Raková. A čo si myslíte, prečo som dnes v klobuku? No, je evidentné, že dnes je 1. júl, to znamená, že začína sa sezóna dovoleniek. A dnes sa pobavím o tom, čo si pribaliť do sebou do batožiny, aby žiadna zdravotná nepríjemnosť nám tú dovolenku neskazila. Poďme sa na to pozrieť. Najčastejšie používané oleje, ktoré určite by sme na dovolenku mali zobrať, sú to tieto. Dobrá známa trojica, levandula, meta a citrón. O ich použití už som natočila video, ktoré si môžete pozrieť tuto alebo v opísaní pod videom. Prečo tieto určite sú nepostradateľné? Levandulu potrebujeme po ruke mať určite, lebo v prípade, že sme si nedali pozor a máme spálenú pokožku, tak z tejto levandulky niekoľko kvapiek kvapneme do telového mlieka a celú pokožku spálenú natrieme. Pokožka sa zvláční a levandulka obmedzí ten zápal a krásne nám tú pokožku upokojí. Citrón je určite nepostradateľný. Niekoľko kvapiek do vody nám tú vodu, ktorú máme so sebou, alebo ktorú máme v hoteli, alebo všade, kde ju pijeme, kvapneme dve kvapky. Citrón spraví to, že spraví dezinfekciu tej vody a pekne nás osvieží a zabráni neželaným traviacim ťažkostiam. Peppermint veľmi dobre chládi pokožku. Keď je veľmi horúco a sme rozhorúčení, do takéto sprejovej fľaštičky do vody, keď niekoľko kvapiek peppermintu nakvapkáme a ošetríme pokožku, tak nás krásne schladí. Okrem toho, peppermint je nezamieniteľný pri dlhých cestách. Keď sa nám zatvárajú oči, sme unavení a potrebujeme udržať pozornosť na ceste, tak niekoľko kvapiek dáme do dlane a pridýchame. Krásne nás to osvieží a naladí. V žiadnom prípade nemali by sme zabudnúť na čajovník. Ten je nezamieniteľný. Pri probléme s pokožkou, nejaké zranenia, nejaké jazvy alebo rány, tak môžeme hneď ošetriť čajovníkom. Takisto, keď nás bolí hrdlo, môžeme kloktať a keď máme zápal v ústnej dutine, niekoľko kvapiek kvapneme na zubnú kevku a tú ústnu dutinu s týmto čajovníkom ošetríme. Samozrejme, že zoberieme so sebou na cestu on guard. Bez on guardu ani na krok. Hlavne teraz po tých všetkých udalostiach s koronakrízou a s infekciami okolo nás pripravíme do sprejovej fľaštičky zmes. Buď tam dáme obyčajnú vodu alebo troška aj nejakou domácou liehu a nakvapkáme tam 10 kvapiek on guardu. Máme úžasný prostriedok na čistenie rúk. Okrem toho, keby nás bolelo hrdlo, takisto kvapneme do pusy alebo natrieme na lymfatické uzliny, takto pod krkom, alebo na jednoduchú dezinfekciu rúk len nakvapkáme a predýchame. On guard je nezamieniteľný na ceste. Samozrejme, že si to pribalíme. A bez čoho sa určite nepohneme z domu, tak toto je zmes Zangest. Najhorší prípad, keď na dovolenke máme traviace ťažkosti. Nemôžeme jesť, nedaj Bože máme hnačku a potrebujeme ostať v hoteli, keď ostatní sa zabávajú. Takže Zangest je v tomto prípade nepostradateľný. Niekoľko kvapiek do pusy a zapiť, alebo natrieť na brúško a pravidelne, každé 3 hodinky, na ťažkosti s traveniem, hnačky, zvracanie, zapchy, so všetkým nám pomôže Zangest. A keby v nejakom letadle alebo vo vlaku sme dostali z klímy zápal dutín, tak na toto tento olej je tiež vynikajúci a takto si ho natrieme na dutiny a pekne tie hlieny rozpustíme a zbavíme sa bolesti. Čiže Zangest je určite patrí do našej batožiny. Veľa žen už obľúbilo túto zmes v guličke, ktorá sa volá Pastens. A tá je úžasná na bolesti hlavy a migrény. A nielen na to. Všetky bolesti svalové z nejakou prevanu alebo preťaženie, keď s Pastensom takto guličkou natrieme, tak sa dostaví okamžitá uľava. Čiže bez Pastensu ja by som na dovolenku neišla.
A toto vám tiež odporúčam. No a keďže každá dovolenka predpokladá nejaké dlhé a namáhavé chodenia, tak na naše boľavé, onávené nožičky použijeme peppermint alebo ešte zmes aromatač. Dopozerajte toto video do konca, lebo na konci vám poradím, čo by ste nemali zabudnúť, keď sa chystáte ísť kempovať. Asi není jediná dovolenka, ktoré sa zaobíde bez nejakého štiplavého a otravného hmyzu. Ako na to s esenciálnymi olejmi, už som natočila video, tu si ho môžete pozrieť, ako s esenciálnymi olejmi bojovať proti lietajúcemu a štipajúcemu hmyzu. Nech sa páči. Keby nás otravovali nejaké hlučné susedia a nedarilo sa nám zaspať, tak ja by som použila buď levandulku, ktorú určite so sebou mám, alebo som ešte pribalila Serenity. Ten úžasne vonia a najlepšie vám zabezpečí pokojný a nerušený spánok. Prípadné alergie alebo zahlienenia, takisto znovu použijeme levandulku a peppermint a tiež je veľmi dobrý citrón. Do vody. Na dnes je to všetko. Prajem vám krásne leto, úžasnú dovolenku, veľmi pekné zážitky a bez nepríjemnosti. Nezabudnite si pribaliť do batožiny tieto spomínané oleje. Prajem vám krásne leto, majte sa pekne, dovidenia.